V Austrálii nebude o 10 rokov po rakovine krčka maternice ani stopa. A severské krajiny znížili úmrtnosť o 80%. Ako? Screening, alebo ak chcete, vyhľadávanie bezpríznakových osôb. Ak patríte do rizikovej skupiny, prosím vás, nepodceňujte vyšetrenie u lekára. Len pozvánky na screening nás stoja 350 000 eur ročne, plus náklady na realizované vyšetrenia. A koľko ľudí príde na kontrolu? Od 20% pri rakovine prsníka po 30% pri karcinóme kolorekta. Mohlo by to byť viac. Venujte prosím pozornosť pozvánke na vyšetrenie od zdravotnej poisťovne. V najbližších mesiacoch plánujeme rozšírenie screeningu o vyšetrenie pľúc a prostaty.